Československá a aj slovenská tradícia hovorí, že prezident je prvý, najvyšší ústavný činiteľ, ale napriek tomu sa vo svojich rozhodnutiach má, a myslím, že v tom je tá tradícia dobrá, pridržiavať istých pravidiel hry, ku ktorým patrí to, že je prezidentom neaktivistickým. Že sa nepokúša neustále preliezať mantinely svojho štadióna a hrať za nimi, že sa nepokúša ísť za hranicu toho, čo je nielen tradíciou, ale často i záležitosťou zdravého rozumu. Sme parlamentná demokracia. A parlamentná demokracia by mala fungovať na princípe, že parlament potvrdzuje a dáva mandát exekutíve. Ak teda prezident vedome vymenuje za kandidáta na budúceho predsedu vlády alebo poverí človeka, o ktorom vopred vie, že v parlamente nezíska dostatočnú podporu, tak to môžeme hodnotiť akokoľvek, len nie ako krok, ktorý prospeje budúcemu fungovaniu štátu. Premiér a vláda, ktorá nemôže presadiť v parlamente nič, ktorej parlament neschváli programové vyhlásenie, ktorej parlament neschváli rozpočet, je málo zmysluplná, určená na živorenie a rýchly zánik. Ak toto urobí vedome najvyšší ústavný činiteľ, tak mi nie je jasné, čo okrem osobného ega a rozohrávania hrátok za hranicou svojho mandátu tým chce docieliť. A treba povedať, že i keď je prezident volený priamo, pokiaľ sa ústava nezmení a krajina sa nestane poloprezidentským alebo prezidentským štátom a prestane byť nosne klasickou parlamentnou demokraciou, tak si nemyslím, že pokusy tohto druhu sú rozumné a že by ich mohol diktovať zdravý rozum.